Je tu ďalší diel série Programujeme s Jedným, ďalší diel pod série o jazyku JavaScript. Už v treťom dieli sa venujem callbackom, čiže funkciám spätného volania. Využívam pritom stránku JavaScript Info. Tak sa na tú stránku presuňme a v dnešnom dieli vám ukážem, ako sa aspoň čiastočne zbaviť toho pekla spätných volaní. Bude to iba kozmetická zmena, stále je to dosť komplikované. Skutočným riešením budú až prísľuby a dvojica async await. Takže najskôr to riešenie kozmetické. Tak máme tu ten skript, ktorý nahráva súbor 1.js a miesto toho, aby sme tu mali ten callback, anonymný callback, tak použijem pomenovanú funkciu. Hneď si to môžeme ukázať. Otvorím si VS Code, priečinou JavaScriptko a ten pôvodný skript tu nechám, vymažem ho až na koniec. Takže začnem takto. To bude to úvodné volanie a použijeme callback 1. Callback 1 musím teraz samozrejme definovať. Ten callback 1 bude obyčajná funkcia, takú šipkovú premením na obyčajnú, ktorá zistí, či je chyba. Ak nebude chyba, vykoná čo treba a nahrá ďalší skript. Takže idem definovať ten prvý callback. Takže funkcia callback 1. A teraz tam vložím, čo som si nakopíroval, odstraním tú šipkovú funkciu, takže ak chyba, chybu vytlačím, inak dám tento text a tu použijem callback 2. Musím to teraz ešte správne ukončiť. Potrebujem ukončiť tú podmienku else a ešte potrebujem ukončiť aj samotnú funkciu. Teraz je to v poriadku. Takže, ako to funguje zatiaľ? Zavolám funkciu nahraj script, druhým argumentom bude callback. Ten callback je tu, ten callback zavolá callback 2. Takže teraz už môžem využiť, že mám toto. A vytvoriť callback 2. Bude to volať callback 3. A callback 2 nahráva tú funkciu var.js. Var.js, kde si? Tu. No a tuto by sme ešte mohli pridať aj jeden riadok, keď nahrávame polia, tak môžeme si dať zobraziť tie zvieratá, aby to fungovalo presne rovnako ako predtým. Takže callback 1 a teraz tie zvieratá dáme až tu. Dobre, potom nahráme ten tretí súbor, takže si to môžem znovu nakopírovať. A použijem Alt Shift a šipka dole, zmením to na callback 3. Callback 3 už nezobrazuje zvieratá ani nenahráva ďalší skript,
Je tu chyba. Tak zistíme, kde je chyba. Je 17 hodín. Tu som vymazal tú konečnú množinovú zátvorku pre tú funkciu 2. Tak malo by to byť teraz už v poriadku. No a môžeme teraz vymazať to peklo. Tak peklo začína takto. Môžeme si to schovať, aby to bolo vidieť. Takže máme teraz takýto skript. Nahráme lodáš. Callback 1. Callback 1 nahrá callback 2. Callback 2 potom zavolá callback 3. A callback 3 už nenačítava ďalší callback. Takže môžeme to uložiť. Ideme live. Zobrazíme si konzolu. A všetko funguje tak, ako má. Tak vytvorili sme si trocha čitateľnejší súbor. Nie je to už také originálne peklo, ale stále je to peklo. Skutočným riešením sú až prísľuby a hlavne asynchronná funkcia. Ale to až v ďalších lekciách. Je čas rozlúčiť sa. Majte sa.